v živote každého hráča Minecraftu raz dochádza alebo došlo k tomu bodu, kedy si proste uvedomujete, že ste už všetko vyskúšali, všetko ste zažili a že po desiatkách až stovkách hodín čistého herného času vám tá hra proste nemá čo ďalej ponúknuť. A dochádza k tomu momentu vyhorenia. Niektorí ľudia to možno riešia tak, že tú hru odložia a vrátia sa k nej potom neskôr z nostalgie raz za čas. Alebo prípadne skúšajú inštalovať rôzne módy a resource packy, ktoré by im to oživili a ktoré by im proste znova priniesli tú radosť z hry, akú cítili pred tými rokmi, keď prvýkrát zobrali Minecraft do rúk. Ale stále akoby tomu niečo chýbalo. A neviete presne povedať čo. A hľadáte ten správny mód, ten správny resource pack a stále to neviete nájsť. A neviete, čo to môže byť. Dámy a páni, ja mám dneska odpoveď na túto otázku. A je ňou NPCčko Richarda Sulíka a čerstvé rožky. Áno, to je presne to, čo Minecraftu chýbalo. A ja som sa rozhodol, že to pridám. Nazdar ľudia, ja som The Golden Shotgun a vítam vás tu opäť po dlhej dobe. Dneska som sa rozhodol ukázať mód, ktorý som ja sám vytvoril. Je to velice dobrý mód, ktorý pridáva užitočné veci, ktoré každému z nás v Minecrafte chýbali. Tento mód bude potom súčasťou môjho úžasného modpacku Brutálny Minecraft Remastered. Máte sa na čo tešiť, lebo chystáme veľmi fajnovú sériu v multiplayerovú. No, ale dobre, bez ďalšieho kecania, respektíve teda s ďalším kecaním, poďme sa vrhnúť na to. Toto si nevšimajte, by the way, to je z iných modov, lebo ja tu mám zapnutý celý modpack, takže tak. Nejaký je oný faraón, čo tam postavil kraviny. Dobre, každopádne prvá vec, úplne jednoduchá. Máme tu rohlík a máme tu Grahamový rohlík. Takže rohlík, klasikáč, robí proste ho zožerete, pridáva vám to oné, uberá vám to hlad. Môžete proste žrať rožky, to je super vec. Máte tu taktiež Grahamové rožky. Každý vie, že Grahamový rožok je hnusný. Grahamový rožok je niečo odporné, je to ako keby niekto zobral klasický rožok, narval by doňho nejaký štrk hlinu, stavebné materiály, kto vie čo všetko a proste vznikne z toho Grahamový rožok. Je cigáň medzi rožkami. Pardon, toto budem musieť odstrihnúť, toto bolo hrozné, pardon. Ok, každopádne, keď zožeriete Grahamový rožok, bum, dávam to všelijaké nepríjemné efekty. Sú si bože. No, takže vidíte, to je veľce nepríjemné. Ináč naozaj efekt mi z nejakého dôvodu nefunguje vizuálne. Ale pridal som mod, ktorý spôsobuje, že keď máte naozaj efekt, tak budete mať sťažené ovládanie. To znamená, že váš charakter nebude sa hýbať vždycky tým smerom, ktorý chcete, aby sa hýbal. Takže aspoň nejaký efekt to má a každopádne hen to opravím, takže tak. Dobre, takže ďalšia vec, čo tu máme, je ďabelská omáčka, ktorá v skutočnosti vôbec není tak ďabelská, a keď som to žral, tak proste vôbec to není nejaké veľmi štiplavé, ale okej. Okay. Každopádne, keď to vypijete, tak vám to dá fire resistance na chvíľu, takže tak. Ten slowness si nevšimajte, to je z iného módu, to proste mám rozdrbanú nohu. Ďalej, potom tu máme pizza taštičky, máme tu kebab, to funguje rovnako. Proste to zožerete a vám to pridá oné žranicu. Máme tu ale potom nejaké špeciálne itemy. Máme tu Clever Energy Drink a máme tu krtku v dort. Takže ideme si to predviesť. Čiže budete, že crafting table. Takto 3, takto 2 cukre, mlieko. Tak, klasika. A vykraftíte si krtku v dort. No, lenže pozor, toto ešte nemôžete žrať, to je proste v krabici nedorobený krtku v dort. V momentu, čo spravíte, vy to musíte dať
do pece a takto pekne si upečete. Tak, super. Mňam do p***y. A teraz vlastne máte hotový krtkov dort, ktorý môžete prípadne zožrať. A ďalej, tu máme Clever Energy Drink. Každý vie, že Clever produkty sú tie najlepšie. Zoberiete si alumínum, to je hliník, to je... To na to potrebujete nejaké ďalšie módy. Ako hovorím, ja mám stiahnutý celý svoj modpack, čiže bez toho vám to nepôjde vykraftiť. No, takže z hliníka, nejakého redstone, cukru si vytvoríte plechovku Clever Energy Drink a následne, keď to vypijete, boom, aj máte speed, máte haste, čiže teraz pekne som naspeedovaný. Ďak dôchodcovia, keď vidia v Kauflande zľavu na rohlíky. A teraz sa ale možno pýtate, že ako získame všetky tie veci, no teda niektoré z nich si môžete vykraftiť, ale ešte sme si tu pár neukázali, ak sa kraftia. No, takže čo sa týka napríklad ďábelskej omáčky, pizza taštičiek a podobne, spawnujú sa to takto vo svete, dva supermarkety, Lidl a Billa. Tuto sa nám spawnul Lidl, preto som video začal tuto. No a keď vlastne vôjdete do Lidla, a asi vidíte, že máme tu tak pekne spravený Lidl, taký minimalistický trošku, ale chápete pointu. No a tu je pán pokladník. No a tu za nejaké zlaté nugety môžeš si kúpiť rohlíky, môžeš si kúpiť zlaté jablka nejaké. A taktiež pizza taštičku si môžete kúpiť. Ďábelskou omáčku si môžete kúpiť. Tu nám môžete vrátiť zálohované fľaše, dostajete späť nejaký nuget. Takže vidíte. No, potom máme tu pána manažéra a tomu môžete dávať nejaké dodávky surovín na pečenie a tak, čiže za to vám dá takto jednorázovo emeraldy. No dobre, ale medzi tým si môžeme ukázať ešte zaujímavejšie veci. A to sú rôzne NPCčka, čo sa tu môžu spawnovať. Takže máme tu napríklad Milana Mazureka, ktorý je známy tým, že nie je rasista. A preto, keď ho zabijete, počkajte, ja si zoberiem, toto je z iného módu, toto sa nezlaknite. No. Milan Mazurek je nebezpečný mob. On na vás bude útočiť, lebo keď sa pozriete, že Steve je mierne tmavšej farby pleti, keď sa tak poriadne zadívate, že má taký odtieň, taký je opálený. Takže Milan Mazurek, normálne keď ste v survivali, on po vás bude útočiť. No ale vy keď sa vám podarí ho zabiť, tak z neho dropujú rôzne veci. Napríklad merch LSNS si môžete dať a môže z vás byť hrdý národovec. A taktiež z neho dropuje kebab. Takýto v žemli. Takže takýmto spôsobom môžete získať napríklad kebab. Ďalej tu máme NPCčko Fica, ktorý už je tak trochu taký malý boss fight, lebo má celkom veľa životov. No a keď zabijete Roberta Fica, tak z neho dropujú rôzne veci. Takže vidíte, že dropuje nám nejaké zlaté nugetky, ktoré získal poctivým spôsobom. Určite nič nevytuneloval. No a potom tu máme nejaké pizza taštičky, to klasika, to už sme si ukazovali. No ale čo nám droplo ďalej, je Kažimírov graf. Vy tvrdíte, že priemerná cena plynu za jeden... Jednotková. Áno, išla zo 45 centov viete, na 5 centov. Viete? A zo 45 na 5? Samozrejme, že áno. Zo 45 na 5? 45 na 5. A Kažimírov graf, keď zoberete do ruky, tak vám dá naozaj, a vidíte, že opäť hovorím, že mne nefungujú tie vizuálne efekty, ale môj charakter sa trošku motá, že vidíte, to ovládanie mám trošku sťažené. Ale vlastne Kažimírov graf, on keď ním udrete nejakého moba, no teraz keď sa dostanem k tomuto prasaťu s tým naozaj efektom, ty vole, som ako žratý, dobre, už mi to zmizlo. No, keď udrete napríklad prasa, tak jemu to tiež dá nejaký slowness a nausea, čiže to prasa tiež bude z toho také doondené. A teraz sa dostávame k poslednému NPCčku a to je Richard Sulík. No a Richard Sulík vlastne funguje ako trader. Že vy vlastne
si môžete u neho kúpovať veci. Vidíte napríklad, že je 64 rohlíkov. Môžete si kúpiť tento špeciálny meč podnikateľské kilečko, ktorý efektívne odstraňuje byrokraciu, má nejaké dobré staty. No a ešte jeden item som vám zabudol ukázať, ktorý je dôležitý a súvisí s týmto NPCčkom. Takže takto, 4 papier, redstone blok, vykraftíte si Excel tabulku. Takáto Excel tabulka sama o sebe moc s ňou neporobíte, ale keď pôjdete za Richardom Sulíkom, tak môžete ju použiť buď na obchodovanie a môžete taktiež si ju dať oenžantovať u Sulíka. A vidíte, že môžete získať rôzne Excel dokumenty, že, a vlastne vy keď to držíte v ľavej ruke, keď to máte v inventári, tak vlastne vám to dáva rôzne bonusy, že napríklad tu máte Excel tabulka, analýza lootu, plus 2 lag, čiže získate väčší loot. Tuto máte dokument, porovnanie bojových techník, plus 1 attack speed, plus 1 attack damage. No proste všelijaké bonusy vám to dáva. No a taktiež môžete Kažimírov graf si zmeniť na Excel tabulku, Ríško vám to upraví. Prípadne môžete to zameniť za XP-čka, ďalej rohlíky môžete zameniť za balónik. Mód je samozrejme tak trochu stále v skúšobnej verzii, že tam budem veľa vecí meniť. Ďalšia vec je, že tento mód funguje správne iba spolu s ďalšími módami v môjom modpacku, ale chystáme novú verziu toho modpacku, ktorá bude ešte lepšia, ešte brutálnejšia, ešte proste nadúpanejšia. Však tuto môžete, keď sa pozrete okolo seba, toto všetko sú budovy, ktoré sú už generované z tých ďalších modov, ktoré tu mám posťahované. Čiže vidíte, že je to tu fakt pestré. Ale dobre, o tomto dnešné video není. Tu sme si len chceli ukázať tento jeden môj vlastný mod. Samozrejme, ak sa vám to páčilo, doporučujem vám dať odber. A ak na tomto videu bude aspoň povedzme 100 lajkov, povedzme, tak dám vám na stiahnutie tento mod a prípadne aj celý modpack, lebo však to najlepšie funguje s modpackom. A medzi tým ja sa s vami lúčim, majte sa dobre, nezabudnite piť veľa tekutín a prajem vám všetko dobré do vašeho života a čaute. 45 na 5. No však dobrá, však on nám sa odvoláva na štatistický úrad, možno je to tak. Sa odhambí, nečervená.